Minútky o zdraví. Lekár Marián Faktor vám dnes porozpráva o víne. Milí poslucháči, chlieb, ryby, olivový olej a víno. Tak by sa dali pomenovať najčastejšie potraviny spomínané v Biblii. O prvých troch sme hovorili v predchádzajúcich častiach. Poslednou, vínom, uzavrieme naše minútky o zdraví venované stravovaniu. Isto nikomu netreba pripomínať verše z Evanielia, v ktorom Ježiš prirovnáva víno ku svojej krvi, ani svedectvo, v ktorom premenil vodu na víno. Sú to jedny z najznámejších svedectiev z Ježišovho života. Z týchto a iných príbehov je jasné, že víno v Biblii zakázané nie je. Naopak, pohár vína ako prípitok bol súčasťou osláv. A nezanedbateľné sú aj jeho zdravotné účinky, ktoré sa spomínajú v Biblii. Napríklad, keď Pavol odporúčil Timotejovi: nepij už vodu, ale užívaj trochu vína na svoj žalúdok pre svoje časté choroby. Alebo v príbehu dobrého Samaritána, kedy zranenému pocestnému ošetril rany tak, že na nich nalial olej a víno. Víno sa stalo rituálnym nápojom kresťanstva, ktoré sa dodnes používa pri bohoslúžbách po celom svete. Za tisícky rokov si k nemu ľudia vybudovali silný vzťah. My Slováci možno ešte o niečo silnejší, než je zdravé. Víno je čisto prírodný produkt, ktorý aj vďaka slnku a drine vo viniciach obsahuje mnohé zdraviu prospešné látky. Tie chránia hrozno pred rôznymi ochoreniami a predpokladá sa, že podobný účinok majú aj v ľudskom organizme. Práve týmto látkam sa pripisujú preventívne účinky pred mnohými ochoreniami. Triesloviny vo víne zas podporujú imunitu a majú dôležité antivírusové a antibakteriálne účinky. Vitamíny, minerály a stopové prvky, ktoré sa vo víne nachádzajú, zas podporujú tráviaci systém a pôsobia upokojujúco na nervy. Víno je ale najmä obľúbené pre svoj vplyv na dobrú náladu a uvoľnenie stresu. Spolu s jedinečnou chuťou vína to vytvára predpoklady na jeho nadmernú spotrebu. Tu však vzniká problém. Pri víne, ale aj akomkoľvek inom alkohole platí, že menej je viac. Všetky pozitívne účinky vína totiž platia len pri malom množstve. Maximálne 1 až 2 poháre vína denne. Pri väčších množstvách začína alkohol v tele pôsobiť ako jed, ktorý môže byť naopak spúšťačom rakoviny, demencie alebo príčinou vzniku závislostí a s tým spojenými sociálnymi problémami. Aj Biblia preto varuje pred týmto spôsobom, keď v knihe proroka Izajáša hovorí: beda tým, čo zavčas rána pachtia po nápoji a do neskorého večera ich rozpaľuje víno. Preto netreba zabúdať na fakt, že Ježiš a jeho verní pili v prvom rade vodu, ovocné šťavy a bylinkové čaje. A opäť sa na záver odvolám na slova z Biblie, ktoré nám hovoria, že hlavné potreby pre život človeka sú voda, chlieb, dom a odev, čo zakrýva nahotu.